Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Instagram spustil nový štítok AI Creator pre tvorcov obsahu, ktorí pravidelne používajú nástroje umelej inteligencie. Štítok môžu tvorcovia aktivovať vo svojom profile a zobrazuje sa aj pri ich príspevkoch, čím sa zvyšuje transparentnosť AI generovaného obsahu. Toto rozšírenie doplňa existujúce AI info štítky, ktoré Instagram automaticky pridáva pri detekcii AI nástrojov. Google rozširuje Universal Commerce Protocol z AI režimu do hlavných výsledkov vyhľadávania. UCP umožňuje nakupovať priamo z vyhľadávania bez potreby navštíviť web obchodníka. Používatelia môžu kliknúť na tlačidlo Kúpiť v detailoch produktu a nakúpiť cez Google Checkout účet. Kanadský hudobník Ashley McIsaac žaluje Google za falošné AI overview, ktoré ho označilo za odsúdeného sexuálneho delikventa, kvôli čomu mu bol zrušený koncert. Žaloba tvrdí, že Google je zodpovedný za výstupy svojho AI systému a nemôže mať menšiu zodpovednosť len preto, že škodlivé vyhlásenia publikoval softvér namiesto človeka. Meta rozšírila AI poháňané overovanie veku na Instagrame a na Facebooku. Nový systém vizuálnej analýzy skenuje fotografie a videá a využíva fyzické znaky ako výška či kostná štruktúra na identifikáciu užívateľov pod 13 rokov. Google Merchant Center spustil beta funkciu Use AI to add products, ktorá umožňuje vytvoriť produktové feedy prostredníctvom AI skenovania web stránky bez potreby štrukturovaného feedu. Na rozdiel od existujúcich metód, táto funkcia vykonáva len jednorazové skenovanie a automaticky sa neaktualizuje. Je určená pre malé katalógy a rýchle nastavenie, ale má obmedzenie v tom, že nezachytáva zmeny cien či dostupnosti produktov. LinkedIn spustil nový program Ad Agency Certification, ktorý umožní reklamným agentúram preukázať svoje odborné znalosti v LinkedIn reklamách. Pre získanie certifikácie musia agentúry dokončiť biznis profil, splniť technické štandardy LinkedIn a absolvovať kľúčové certifikácie LinkedIn Marketing Academy. YouTube aktuálne testuje nový spôsob navigácie v mobilnej aplikácii, ktorý mení umiestnenie niektorých častí aplikácie. Platforma tvrdí, že cieľom je jednoduchšie a intuitívnejšie prepínanie medzi obsahom. Zmena je zatiaľ dostupná len pre vybraných používateľov v rámci testovania a YouTube sleduje, ako na nové rozhranie zareagujú. Google ukončí podporu FAQ Rich Results, čo znamená, že tieto výsledky sa už nebudú zobrazovať vo vyhľadávaní Google. Rich Results pomáhali zvyšovať CTR a návštevnosť, preto je dôležité sledovať dopad na návštevnosť stránok s FAQ štruktúrovanými dátami. Meta vyvíja 2 nové AI nástroje, ktoré budú môcť vykonávať úlohy za používateľov na základe konverzačných pokynov. Tieto agentické AI systémy predstavujú pokročilejšiu interakciu než základné chatboty. Môžu automatizovať aktivity naprieč Facebookom, Instagramom, Messengerom, WhatsAppom a Threads. Nákupný agent tiež umožní používateľom nájsť a kúpiť produkty priamo počas prehliadania obsahu bez opustenia aplikácie. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.